V dnešnom videu si zahráme nový game mode vo Fortnite, volá sa to Blitz Royale a môžeme ísť na to. Máme tu dosť malú mapu, ešte menšiu ako v reloadoch. A ja vždycky si pamätám do Pleasant Parku, presne na tento domeček. Tento game mode je vlastne vyrobený pre mobilných hráčov. A tento medal len dosť dobrý. Toto sú zero buildy, hej, ja veľmi zero buildy nehrajem, ja hrajem hlavne buildy. Však to môžete vedieť. Ja si vždycky tu na takto padnem. Ja si nejak vyberám takto, toto niekedy ani nemám. A potom idem len... Moment. Bráško, to ti nepomôže vôbec. OK, dead. Dead, pekne. Áno. Dead. Pekne, tam je ďalší typek. Toto AR je dobré. Aj keď ja neviem, čo to je AR. Ok, ja idem potom typovi. Toto si otvorím. Má dosť low, prosím pištolku. Keď nevedí. Typek teraz tam niekde zdrhám a ja hovorím, že... To je čestke, ja si radšej idem po čestke. Ne. Tak. Toto nechcem nič hovoriť, ale bolo celé dobré. Máme a máme toto je tiež dosť dobré. Ja to vezmem asi nejako takto. A keď to má len 30. Ja to vezmem však, prečo nie? Čo je to tak? Sorry, je mŕtvý. Sú to aj go čestky. Z sezóny. Kamo, ja viem, že ja teraz robím chybu. Že tamto je lepšie, ale ja proste... Tam tí typci... Ne. Nemám. Mám. Otvorím toto. Aj keď to na sa čestky veľmi nevyplatí otvárať. Lebo v nich akože nič veľmi není. Pekne dead. Tu som vezmem na boje. Ja na ich serem, ja toto otváram. Aj tak to sú boti. A máme to na toto. A to sme asi tak. Dead. Proste... Dead jeden. OK, a ja zdrhám. Celé. Nitro. OK, toto je mega dobré. Či to není nitro? Super, to je úplne bush season. Keď tu máte ten unstoppable medailon. Kámo, tak to je jedno z najlepších. Ja, je to 1v1. OK, tak ja ho chcem aspoň zabiť so štýlom. Nitro. OK. Ja ho odpinknem a odpinknem. Ja ho trošku nahejtujem. Niekde tu. On je v dome. Kamo, nechceš ísť von? Aha, ide zóna. OK, díky aj za von. Poď sem. Aha, tak ja ho zabijem nitrom. A dám mu úplne aimbot. Pekný aimbot. Ježiš, trošku som trapol. Viete čo, ja na
Dám si ešte jednu hru. Vôbec. Aké máme medailón, prosím, niečo dobré. Tie deše sú fakt dobré. Prosím. OK. Čo? Nie to je lama. Čiže to je dobré. Tam niekto niekoho zabil. OK, tu môže byť môj koniec. Neviem, skade strelil. No tu je. Kamo, ja fakt neviem, jak som ho zabil. Ja netuším. OK, moje shieldy sa regenerujú, ale ja si vypnem to. Ja fakt netuším, jak som ho zabil. Toto bol úplný, kamo, že tryharder. Že typek nemal, že život. Ktorý je mŕtvý. Shield bubble sú tu na dosť dobre. Mohli by tu pridať bunkery. Ale hej, no bunkery to sú také, že... OK. OK, on má yoink shotgunu, jak tomu hovorí môj kamarát. Ty tupec, ono sa to volá yoink shotguna. Len keď to je exotika. Korunkový vin. Neviem, čo robil typek. OK, mne sa to nechce čakať. Ja to neberiem, kamo, ja túto shotgunu. Tu mám zlatú sentinelku, to je ešte lepšie. To je úplne, kamo, loot. Tu je strašne dobrý loot. Všade. Tam si proste pôjdete. Tu máte malú šancu, že nikoho nestretnete. Hlavne sa tu fajtie furt. Ja to asi riftnem, tu naprám medailón. Tu na niekto bude, jasne, som to vedel. To je ten typek, čo som ho zabil minule. Počkej, tak ja ho zase chcem tak zabiť. Mám nitro? Nemám, ale mám toto. OK. No, vylez. Jak sa volal? Ja neviem. Ja som si to nevšimol, kamo. Ja som na hlavnom meste, to je na to staré. Zabijeme? Nemám nitro, čo? Mám nitro! OK, to je vlastné. Trošku ho nahitujem, tak asi. A idem. Let's go na ten druhý win. Ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like a odber. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.